Ahojte váhy, srdečne vás zdravím na mojom kanáli. Idem vám vyťahnuť výklad na mesiac apríl 2026. Som tu takto provizorne s telefónom v ruke, lebo sa mi pokazil držiak na telefón, čiže musela som si kartičky dopredu očistiť, zakopať, vyložiť. Vyložím vám vlastne to, prečítam vám to, čo som si vyložila v tomto veľkom tarote a potom na doplnenie výkladu dám malé kartičky, aby sme ho mali kompletnejší. Všetkých vás tu vítam, aj tých, ktorí ste tu prišli prvýkrát. Pre tých informácií výklad je všeobecný, to znamená, ak s tebou aj rezonuje, čo je prvým predpokladom na to, aby teda si ho mohol pokladať za svoj, len máš pocit, že je to málo konkrétne pre teba, je to preto, že je to na kolektívne energie. Na niektorých z vás sa viem napojiť, na niektorých nie. A každý z vás už máte tie špecifika v živote trošku iné, to znamená, že na to slúžia osobné výklady, hej, keď ti to sedí, ale chceš k tomu vedieť viacej. Vieš mi napísať a vieme si dohodnúť termín. Ak ti vôbec ten výklad nesedí a máš pocit, že to vôbec nie je o tebe, tak je to tak a jednoducho nájdi výklad, ktorý proste pre teba bude taký, ktorý ti niečo dá. Tí, ktorí tu ste so mnou stále, tým vám veľmi pekne chcem poďakovať za podporu tohto kanála, veľmi si to vážim. Ideme teda na to, ideme sa pozrieť, čo nám Tarot chce povedať. Váhy, na začiatku mesiaca máte energiu trojky palíc a mesiaca, čo to znamená. Vy ste si veľmi dlhšie už plánovali nejakú vec v živote, do ktorej chcete vstúpiť, vykročiť a naozaj to nebolo rýchle rozhodnutie. Tam už boli určite zvážené viaceré možnosti a vy ste si niečo vybrali, vy ste už nejakým smerom vykročili, hej? Bolo to dobre odpremýšľané. Čo tu vidím ale pod tým je karta mesiaca. To znamená, že veľmi veľa o sebe pochybujete. A môže sa jednať aj o nejaký vzťah, ktorý ste začali, vybrali ste si ho a teraz tam máte tých bubakov v tej hlave a nedá vám to ani spávať. Je to taká energia. Potom tu máte dvojku pohárov, čo vám hovorí, že ten človek vás pritiahol pravdepodobne kvôli tomu, že je s vami veľmi kompatibilný. To znamená, nie je to osoba, kde by ste sa riadili heslom protiklady sa priťahujú. Ono to je síce pravda. Protiklady sa môžu priťahovať, ale veľmi ťažko spolu koexistujú. Toto je človek, ktorý, ako sa povie, je vášho druhu a máte pocit, že vám rozumie a rozumiete aj vy jemu. Preto dajte pozor na tie strachy, pretože vy ste sa už rozhodli, že chcete niečo s tou osobou budovať, skúsiť, tak nedovolte tej mysli, aby vám to kazila. Lebo na druhej strane vy máte pocit, že toto je vaše víťazstvo, toto je váš výherný jackpot, že tento človek môže byť naozaj pre vás ten pravý a bola by škoda, keby sa to pokazalo iba na základe toho, že máte v hlave strachy a máte v hlave 1000 otázok, možno tých takých, že v minulých vzťahoch vám niečo nevyšlo a teraz si to privolávate a rozmýšľate nad tým, že čo ak vám to urobia tento človek, hej, nie je to dobre pre vás. Čo tu vidím ďalej? Vidím tu samé mincové karty, čiže jedná sa tu o financie. 5 minci, pod ňou 9 minci, vedľa 4 minci. Mohli ste mať bývalé obdobie alebo minulé obdobie veľmi chudobné na peniaze, kde naozaj ste možno aj mali problém si pokryť veci, ktoré bolo potreba pokryť. Alebo tu mohlo byť, že z niečoho ste sa cítili vynechaní, oklamaní, ochudobnení, že vás niekto obišiel. Niečo takéto, hej. A tam potom ste už aj v tom takom sebalutovaní sa a v tej roli obete, kde to nie je dobré, pretože potom žiarite to nešťastie naokolo a jednoducho vám potom ani nejdú veci. Ale tu vidím pod tým 9 minci, to znamená, že tento mesiac je tu veľký predpoklad na pekné zarobenie peňazí, na zlepšenie tej situácie a takisto na tú hojnosť, to znamená, že viete odmeniť seba, viete odmeniť svoje okolie, viete žiariť to šťastie, hej, a nadobúdate ten pocit z tej obete, idete do toho sebavedomia, to znamená, tu som niekým, kde si viem zvedomiť, že ja som sám, sama si toto dokázal, hej, nikto iný mi to nedal, ja mojou šikovnosťou som si k tomu došla a to je úplne, že perfektná vec pre vaše ďalšie postupovanie v živote, vždycky to takto je, že za čo seba pokladáte, tak potom takto aj je a máte tu ale 4 minci pri tom. Čo mi hovorí?
že cítim tu veľa ľudí, ktorí veľmi radi minú všetky peniaze, ktoré majú. Veľmi radi utracajú. Tá štvorka minci vás upozorňuje vyslovene na to, aby ste dávali na to pozor. Jednoducho odmeniť seba a okolie neznamená minúť všetko, čo som zarobil. Vy ste mali pár mesiacov predtým zlých niektorí, čo tu vidím. A to, že ste tento mesiac to dokázali nejak vytiahnuť hore, vy z toho predsa chcete mať nejaký osoch, nejaký výsledok, nejakú možno trošku rezervu, aby som do budúcna bol istejší a nemusel operovať z pocitu nedostatku a z nutnosti zarábať, lebo pre Boha nemám. O mnoho lepšie sa žije, keď aspoň nejakú rezervu mám. Čiže tu vás tu vyslovene nabáda k tomu, že môžeš odmeniť seba aj druhých, ale myslia na tú rezervu, lebo môžu prísť mesiace, kde to nemusí byť také ružové. A potom je tu zase potom tá nervozita, presne tá 9 palíc, vás to potom vyvádza z istoty, z rovnováhy, zo sily. To je zlý spôsob, ktorý niektorí z vás volíte, že ešte ani nemám peniaze a už presne viem, na čo ich miniem, tak to ich ani nikdy mať nebudeš, ani sa pri tebe neohrejú. Hej, máš to vedieť. A ďalšia karta je tam karta sily hore, hej. Sila znamená vedieť ovládať svoje vášne, vedieť krotiť svoje vášne, byť ich pánom, tým si silný. A mne to naozaj ide do toho, že je tu niekto z vás, kto veľmi rád míňa a všetko, čo má. A na konci mesiaca má peňaženke nulu a ideme zase od začiatku, aj so stresmi, aj so všetkým, hej. Trojka pohárov pod tým, no to je presne ono, hej. Ideme sa zabávať, ideme oslavovať a ideme prelantafariť všetko. A ja som síce veľmi zlatý, lebo ja všetkým kamarátom zaplatím a neviem, čo urobím, ale nakoniec mám zase len stres. Čiže vás to upozorňuje na to, tá karta sily vám to hovorí, nie je to pre vás dobrý spôsob takto narábať s financiami. Na konci mesiaca tu vidím sedmičku mečov, eso pohárov a svet. Sedmička mečov je nepríjemná vec, ktorá sa ti môže stať s niekým v nejakej interakcii, alebo s nejakým kamarátom, alebo kolegom, alebo s niekým. Niekto ťa niekde obišiel, niečo ti nepovedal, alebo niečo na teba povie, nejakú intrigu, alebo proste niečo je tu nečestné. Je tu niečo poza tvoj chrbát, tá sedmička mečov. Ale máš vedieť, hej, sedmička mečov, ale za tým máš ty pohárové eso a kartu sveta. Nebude to vec, ktorá bude teba definovať alebo tvoju situáciu nejakým spôsobom vážne ohrozovať. Hej? Ako bude to niečo nepríjemné, veľmi záleží na tom, ako to príjmeš. A ak to nebudeš riešiť len cez svoje urazené ego, alebo potlačíš to trošku, to ego, tak prídeš na to, že ty máš v živote 1000 iných krásnych príležitostí na to, aby si bol šťastný a nebudeš tomu venovať príliš veľa energie, lebo to nestojí za to. Je tu karta sveta. To je krásna karta, najvyššia karta veľkej arkany. To znamená, že tebe je vesmír otvorený a ty čo len chceš si môžeš dosiahnuť. A na tej ceste za tým bývajú aj takéto nepríjemné kotrmelce, ako je sedmička mečov. Hej? Takže ideme si ešte vyťahnuť malé kartičky, ktoré nám výklad dokreslia. 10 mincí, nech sa páči. Akože zarobené peniaze tento mesiac pre niektorých z vás určite áno. 8 mečov, 3 mince, 9 mečov. Joj, vy tu máte tie myšlienky. A máte 6 mincí opäť. No tento mesiac máte dobrý na financie, len záleží na tom, ako s nimi naložíte. 10 mincí je získaný poklad. To sú naozaj, ak dobre uvažuješ, tak tie peniaze, ktoré zarobíš, vieš aj odložiť a vytvoriť si z toho doslova svoj pokladík. Hej? To je šťastie, to je stabilita, to je krásna energia. Za tým máš ale 8 mečov. Čo mi tu ide trošku do toho vzťahu? Trošku mi to tu ide stále k tomu mesiacu, ktorý tu bol na začiatku, čo som ti hovorila, že ty o sebe veľa pochybuješ, cyklíš sa, točíš sa v tých myšlienkach, nerobí ti to dobre, váhy, vy ste mečové, vy ste vzdušné znamenie, ja viem, že toto je váš element, aj tá devina mečova tu. Hej, vám tie hlavy idú, proste vy potrebujete všetko mať logicky zdôvodnené, vymyslené a pokiaľ niečo neviete, tak vy sa idete urozmýšľať, aby ste na to prišli a nie je to vždy šťastná voľba takýmto spôsobom riešiť veci. Neprináša ti to nič dobré a jedná sa tu o ten vzťah.
Hej? Že tebe tam niečo nepasuje alebo máš nejaké svoje vnútorné strachy a ty si ich projektuješ dookola. Je to seba zničujúci spôsob. Čo sa týka zase peňazí, na tých peniazoch sú ešte 3 mince, hej? To je postup vyššie tento mesiac. Vyslovene postup vyššie, spolupráca s niekým veľmi pracovitým, s niekým veľmi húževnatým, robíš niečo, čo vieš robiť, chceš to ešte lepšie vedieť a proste buduješ niečo. To je úplne, že super, pretože ti to aj prináša ten zisk. 9 mečov, no. Tebe sa to strieda. Tento mesiac to tu máš dosť o tom tvojom rozmýšľaní v hlave, o nejakom vzťahu a o tých peniazoch. Tam sa ti striedajú tie energie. 9 mečov znamená, že z tej 8 mečov, kde sa ty točíš v kruhu a nevieš výjsť, ty už si vytvoril 9 a to už je tam, že nespíš a už máš svoje scény v hlave, ktoré si vymýšľaš. Toto je všetko, si robíš ty sám. Toto ti nerobí nikto druhý. 9 mečov sú tvoje strachy, ktoré sa vynarajú z teba, z toho mesiaca, z tých hlbín, z tých starých strachov, z tých starých nevyliečených bolestí. A máš vedieť pri 9 mečov, že nikdy nie si sám na svete. Nikdy. Vždy máš niekoho, s kým sa môžeš minimálne porozprávať. A keď už nie je s tebou nikto v ten deň, keď máš ten kritický moment, tak buď sám sebe dobrým spoločníkom. Urob niečo sám pre seba dobre, aby si sa cítil lepšie. Lebo z takéhoto stavu aj tak sa dostaneš vždy len ty sám. Lebo budeš chcieť. Pokiaľ nechceš, okolo teba môže byť 10 najlepších kamarátov, 10 milujúcich partnerov. Ty, keď sa rozhodneš, že chceš tam byť, tak tam budeš. Je to o tvojom rozhodnutí a o tom, ako pristúpiš k sebe. Na konci máš 6 minci. To znamená stabilita v práci. Naozaj druhýkrát tu vidím aj tá trojka tu taká bola. Niekoho, kto s tebou tú prácu robí, alebo obchodný partner, alebo klient, niekto, kto veľmi, veľmi s tebou dobre korešponduje, máte dobrý tandem, dobré nastavenie a viete spolu vyprodukovať proste pekný výsledok, kde ste obaja spokojní a kde nikto na nikom neparazituje, nikto nie je ten obídený, ako ty si sa tu v tej 5 minci cítil. Hej, 6 minci je rovnováha, vytváranie zisku, hodnôt a dokonca aj možná pomoc druhým, pretože sám mám dosť a som šikovný. Takže váhy, tento výklad je podľa mňa veľmi zaujímavý pre vás na tento mesiac a prajem vám, nech sa vám z neho vyplnia tie najkrajšie veci, po ktorých túžite. Ja sa s vami budem vidieť, teda vy sa so mnou budete vidieť na ďalšom mojom výklade a mám vás rada. Ďakujem, že ste. Ahojte.